volám sa Andrea Hrčková a pracujem ako odborná asistentka na katedre knižnej a informačnej vedy na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Ty jsi v Bratislavě absolvovala bakaláře, magistra i doktorské studium. A věděla jsi od začátku, že jsi vybrala správně, nebo byly i chvilky, kdy jsi pochybovala? Tak ja som si nemyslela, teda nevedela som, či som si vybrala správne, keď som tam vôbec išla, ale postupne si teda tá katedra získala moje srdce a som rada, že som tam. Takže. A proč jsi zvolila práci v akademické sféře, respektive proč jsi rozhodla v ní zůstat? Tak neviem, mne to vyšlo ešte dokonca na nejakých psychotestoch, že budem učiť, čo som sa teda prvý raz zlakla. Určite som to odmietla, ale teda vyšla mi ešte aj sudkyňa a to som teda odmietla ešte viac, takže asi možno preto. A jak bys popsala sebe jako pedagoga? Jo, to asi nechám na ostatných, ale teda taký experimentátor, možno pozorovateľ, tak asi by sa dalo povedať, že snažím sa stále naprávať a teda stále zlepšovať. Ve své dizertačce tam se věnovala diskuzním skupinám a jak ses od takového tématu dostala k persuazivitě? Tak diskusné skupiny už neznášam, keďže som sa im venovala 4 roky, či 3. Takže som chcela trošku vyskúšať niečo iné. A tá persuazivita je predsa len trošku taká záživnejšia, alebo možno, neviem, tajomnejšia, povedzme. A celkovo psychologické aspekty ma bavia. Aj vlastne pri tých diskusných skupinách som sa venovala psychologickým aspektom trochu, ako napríklad motivácii používateľov, takže odtiaľ som sa možno trošku odpichla. A můžeš nám popsat, co to vlastně ta persuazivita je a kde se používá? Tak odporúčam potom si pozrieť moju prednášku na SlideShare, ale teda taká hlavná definícia je, že persuazivita je v podstate snaha o zmenu správania alebo postoja bez použitia nejakého nátlaku alebo nejakého podvodu. Inak by sa jednalo o manipuláciu. A v podstate tá persuazívna technológia je vlastne technológia, či už je to webová stránka, alebo aplikácia, alebo virtuálna realita, hra, akákoľvek technológia, ktorá využíva tieto prvky persuazivity. A je ich naozaj veľa tých metód. Dají se ty persuazivní techniky nějakým způsobem jako lehce poznat, jakože si ten uživatel řekne v tu chvíli, jakože tohle už je persuazivita? Nebo je to spíš takové hodně subjektivní? Tak keď to pozná, tak si možno vie povedať, ale v podstate je ťažko možno určiť tú hranicu, lebo niektoré veci sú napríklad aj jednoduchý dizajn je persuazívny, ale tak v podstate je to jednoduchý dizajn a možno nebol vytvorený za účelom presvedčiť, ale teda je v podstate presvedčivý, takže ťažko povedať. A ty jako člověk, který se tomu věnuje, tak umíš ty si třeba stanovit takovou tu hranici, kdy si řekneš, že ten produkt je úspěšný, jakože dostatečně nebo přiměřeně přesvědčující a kdy už to hraničí s takovým tím nátlakem? Áno, tak už si to teda všímam oveľa viac ako predtým, takže áno, už to tak analyzujem a v podstate už som povedala, že stále ťažšie niečo presvedčí, ale tak tie techniky sa stále menia, čiže môžu vymyslieť nejakú, ktorá ma zase presvedčí aj nejakí ľudia možno. A myslíš si, že člověk, který o persuazivitě ví, že je těžší ho přesvědčit? Nebo jak to pociťuješ sama na sobě? Ja si myslím, že hej. Lebo kedysi teda, však ja som aj na tej prednáške spomínala tých Hare Krišňákov, čo ma presvedčili. Takže teraz už sa im to nepodarí napríklad. Takže. Vím, že se teda kromě persuazivity věnuješ i třeba například optimalizaci webových sídel. Jaké jsou nejčastější chyby z hlediska správné optimalizace a čemu by ta optimalizace nebo komu by ta optimalizace měla napomáhat? Tak ja sa stále divím, že stále je chybou v podstate to, že tá stránka nie je vytvorená v texte, ale teda v grafike.
stále sa to ešte deje a to už teda sú tie techniky dosť známe, že vlastne má to byť čitateľné pre vyhľadávač. Tak už v podstate aj tie redakčné systémy dosť pomáhajú on-page optimalizácie, lebo v podstate už obsahujú tie časti, kde sa vlastne tie on-page faktúry dajú vyplňať alebo automaticky to už urobia. Té optimalizaci a možná i kvalitě webových sídel se nevěnuješ tedy jen teoreticky, ale i prakticky. A že se podílíš na různých webových projektech, můžeš třeba zmínit nějaký z tvého pohledu ten nejzajímavější, na kterém se podílela? Asi sa mi najviac páčil ten veľký kostol, čo sme robili. Vlastne začali sme od začiatku, naozaj pracovali sme aj s tým klientom a dohadovali sme sa na základe možno tých cieľových skupín, čo by tam bolo dobré, čo nie. Aj nie len teda sme robili optimalizáciu, ale teda aj použiteľnosť a ostatné aspekty, čiže bolo to také naozaj prienikové celé a sme použili, čo sme všetko vedeli a myslím, že výsledkom je celkom také úspešné sídlo. Jak jsi se dostala k práci v NATO? To som našla cez takú príručku Slovenskej akademickej informačnej agentúry, tak sa to tuším volá SAJA. A tam vlastne dávajú dokopy rôzne príležitosti pre študentov, doktorandov, postdokov. A tam bolo vlastne uverejnené, že NATO hľadá aj vlastne z knižnej informačnej vedy ľudí. Takže som si podala prihlášku a v podstate nebolo treba nejaký pohovor, v podstate stačila prihláška a nejaký motivačný list a vybrali ma našťastie. Takže. A dalo ti to něco? Dalo mi to veľa. Ja by som povedala, že mi to dalo asi toľko, koľko možno mi dalo polka štúdia na katedre. V podstate dalo mi to aj veľa sebavedomia, že niečo dokážem. Kolegovia, ktorí boli špičkoví odborníci, ma prijali medzi seba a naozaj som sa tam cítila dobre a otvorili mi v podstate tak trochu myseľ novým veciam, som povedala. Naozaj zaujímavých ľudí som tam stretla a zaujímavou prácu som robila, ten informačný management. Takže. Nedávno si ještě teda s dalšíma pořádala knihovnický Berkem v Bratislavě. A jak ta myšlenka a nápad vůbec vznikly? A hlavně proč? Knihovnický Barkem teda vznikol v bare alebo v krčme a dohodli sme sa vlastne s takou skupinkou mladých knihovníkov. Taká neformálna skupinka sa vytvorila a vlastne dohodli sme sa, že by sme mohli urobiť nejakú akciu aj pre mladých, lebo tie konferencie naozaj sú už skôr pre tých profesionálov, odborníkov zabehnutých v oblasti a teda mali by sme niečo urobiť aj pre tých, ktorí začínajú, aby sme ich trošku do toho dostali a namotivovali a dúfam, že sa nám to teda podarilo. Takže myslíš, že splnil nebo naplnil vaše očekávání a třeba jaké na něho byly ohlasy? Myslíte si, že určitě má smysl třeba do dalšího ročníku? Ja teda verím, že má zmysel ísť do ďalšieho ročníka. Ohlasy, teda, čo som počula, boli veľmi dobré. Možno naozaj pár zlepšení treba urobiť, ale to je už minimum. A možno by som to chcela rozšíriť aj na medzinárodnú časť, teda vás potom na ten ďalší ročník pozývam. Co by si tak vzkázala třeba studentům, kteří uvažují o tom, že by náš obor studovali, nebo kteří jsou teď třeba v prvních ročnících? Že nech idú ďalej. Je to zaujímavý odbor, naozaj vyvíja sa, mení sa. Ľudia, teda aspoň čo viem, čo ich poznám, tak sa vyvíjajú s ním a myslím, že je to zaujímavé, naozaj nenudíte sa, stále je tu niečo nové. Takže. Máš nějakou knihu, která nějakým způsobem změnila tvůj život, ať už v negativním nebo v pozitivním slova smyslu? Tak myslím, že ani negatívne nejako žiadna kniha nezmenila. A pozitívne napríklad Paulo Coelho Brida. Bolo celkom zaujímavé. Kde v sobě bereš pořád tu energii? Asi z hora. Ťažko povedať, ale ono v podstate, keď
keď človek dáva, tak aj dostáva, takže možno je to taká celková výmena energie. Asi tak by som povedala. Stretávam sa s dobrými ľuďmi, takže asi tam. A celkom aj v lese niekedy. Jsou v Opavě dobří lidé, přijdeš za náma zase. Príde veľmi rada. A úplně poslední otázka, použil na tebe někdo persuazivní techniku, abys u nás přednášela? Áno. Metódu obľúbenosti použili. A ešte použili vlastne túto persuazívnu techniku na tento výstup, na tento rozhovor. Metóda reciprocity s kávou. Ale sú to veľmi príjemné persuazívne techniky. Žiadna manipulácia. Není tam žádný nátlak. Žiadny nátlak. Co ráda děláš ve svém volném čase? Rada čítam asi ako každý v našom odbore, povedzme. Rada sa, venujem nejakým takým, možno aj takým veciam medzi nebom a zemou, aspoň tak ma to trochu baví, že sledovať, že také záhady, povedzme. A aj píšem básne. Chystáš nějaké videa? Nebo jenom do šuplíku? Zatiaľ do šuplíku a keď sa dá, by som chystala vydanie, tak asi anonymne.